Pánu Ježišovi, ktorý sa narodil, zomrel, ale čo je veľmi dôležité, že vstal z mŕtvych. A je veľmi veľa detí a ľudí, ktorí ešte nepočuli o tomto. Ježiš ma posiela každého osobitne, tak pri nás sedí a nám rozprával o tom, tak ako aj vo Svetom písme čítame, že choďte do celého sveta a ohlasujte evanjelium všetkému stvoreniu. Takže aj nás Pán Ježiš tu sedí a nám rozpráva a nás posiela, ale nie do ucha nám rozpráva, ale do srdca. Aby sme na čo nám porozprával, ako sa žije v tých misijných krajinách. Tak aj tou duchovnou kytičkou môžete pomôcť svojim kamarátom modlitbou, ktorá je dobrorada, a potom nejakým tým dobrým skutkom k tomu, aby tá modlitba nestala taká krásna. Slancom mojím, kto sa môže stať, kto utíši po mojom slove hlad, kto pôjde rád svetu pokoj dať, kto pôjde rád, kto pôjde ušli na pôjdem ja, ušli na pôjdem ja. Ako rozmýšľajú deti, ako rozmýšľame my. Mali katechéz. Tak je to možné. Stal z mŕtvych a stále je tam. Takže deti, ako pomáhajú deti v Košickej arcidiecéze? Ako môžeme pomôcť my? My aj my všetci. Napríklad základná škola SNP v Humenu. Bol som tam začiatkom roka na základnej škole, to je štábna škola. A tam si deti v chodne do barančekov veľkonočník a predávali to pri kostole. A vyzbierali za jeden deň 130 eur skoro na podporu misijného diela detí. Takže aj takouto šikovnosťou, vynaliezavosťou pomohli svojim kamarátom. Napríklad základná škola Bartošov, smer na Bardejov. Slancom mojím, kto sa môže stať, kto utíši po mojom slove hlad, kto pôjde rád svetu pokoj dať, kto pôjde rád, kto pôjde ušli na pôjdem ja, ušli na pôjdem ja. Ušli na pôjdem ja, ušli na pôjdem ja. Vyslancom mojím, kto sa môže stať. Aj deti, aj mladí, aj starí, prístup k čistej pitnej vode. Keď je obdobie dážďov, tak naprší a voda sa zdržiava v takých nejakých mlákach veľkých, ktoré časom uschnú a tam pijú aj zvieratá, ľudia chodia si s nádobami na také vody. A keď sa spraví vrt, tak tá voda už není závadná, ide iba cez to potrubie jedno, kde tí ľudia chodia, si naberajú vodu. Nemajú rozhod po domoch, ale len taký rozhod. Na vašej škole boli prváci, druháci, tretiaci asi. A sme si rozprávali o tom, je to inou formou, takou hrou, než vy teraz. A tie deti sa začali modliť misijný ruženec, možno aj poznáte tam svojich súrodencov. Na záver pustím aj vám, sme nahrali hymnu pápežských misijných diel detí a tieto deti už aj na vašej škole spievajú, oslavujú Pána Boha aj tu. Nielen v tých krajinách, ale ešte tam, v tých krajinách, kde ešte o Pánu Ježišovi vôbec nepočuli. Tieto misie sa volajú misie ad gentes, ad gentes. To je misia k národom, pohanským národom. Je dôležité, kto ma posiela. Človek, keď sa niekde vysiela sám, tak je to... Potom také chvíľke dievčatá predávali pri škole tieto veci. A na veľkoročnú nedeľu si spolu s učiteľmi napiekli takéto perničky barančekov a predávali to pri kostole. A za jeden deň vyzbierali 130 eur. Slancom mojím, kto sa môže stať, kto utíši po mojom slove hlad, kto pôjde rád svetu pokoj dať, kto pôjde rád, kto pôjde ušli
strane prijíma. Týmto poslaním je ohlasovanie radostnej zvesti z mŕtvych vstalého Pána Ježiša. Vo krstom sme boli poslaní práve všetci, keď sme prijali krst Pána Ježiša Krista, ktorý nás poslal ohlasovať tú radostnú zvesť. Takže Pán Ježiš nás posiela slovami: choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Tak sedia aj tu teraz, ako by ste im mohli pomôcť aj vy. Takže v úvode si povieme, čo sú to pápežské misie, alebo tak, čo sú to vlastne misie. Misia znamená poslanie a je tu niekto, kto posiela, a na druhej strane, kto toto poslanie prijíma. Týmto poslaním je ohlasovanie radostnej zvesti z mŕtvych vstalého Pána Ježiša. Nielen v tých krajinách, kde ešte o ňom nepočuli, ale aj tu doma, ktorí sa od Boha odvrátili tí ľudia. Hoci, že boli pokrstení, ale žijú úplne ináč, než by mali. Takže kto ma posiela? A na druhej strane, kto toto poslanie prijíma. Týmto poslaním je ohlasovanie radostnej zvesti z mŕtvych vstalého Pána Ježiša tam, kde ešte o ňom vôbec nikto nepočul. A to aj z tohto dôvodu, že im o tom nemalo to povedať. Takže aj vy budete mať teraz možno aj také inštitúcie. Ja sa raz na Svätému Otcovi systematicky riadiť a koordinovať pomoc pre misijné krajiny vo svete. Systematicky to znamená, že pápežské misijné dielo majú svoje stanovy, ktoré schválil už teraz blahoslavený Ján Pavol II